Sa nás boja, raz, dva, tri, celé Michalovce tu stoja, hej, dokážeme všetkým, raz, dva, tri, že staneme sa niekým, hej, nech všade na Slovensku vedia, raz, dva, tri, že hore východňari sedia, hej, my sme ten jediný tým, raz, dva, tri, spolu sme Zemplín, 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 Zemplín. Raz, dva, tri, my máme víťazstvo na tvári, hej, a náš každý ďalší super. Raz, dva, tri, pocíti tvrdý úder, hej, a s trofejou nad hlavou. Raz, dva, tri, s Michalovskou zástavou, hej, a nech trasu sa vám kolená. Raz, dva, tri, veď Zemplín predsa niečo znamená. Zemplín, Zemplín, Zemplín. Thank you.
vlastne telo, nie? Thank you.
Dobrá správa pre dnešných návštevníkov. Po tomto zápase v Dunajskej Strede si môžete vymeniť vašu stopanku za veľké tankované pivo Krušovice aj reštaurácie Mení na tovarenskú riešku Vitalovia. Akcia existuje v Dunajskej Strede v 20 rokov v Dunajskej alebo stupenky zo súťaži na postupu. Jedna osoba, jedna stupenka, jedna na dvoje, môžem na tom, ktorým si vedel. Thank you.
Trnava konečne prebudili, prevzali iniciatívu. V 56. minúte sa teda dostali do vedenia. Ľavý obranca Erik Davis tečovanou strelou z priamého kopu prekonal bezmocného Kiru a teraz po rýchlom breaku dáva druhý gól hostujúceho tímu Christopher Vida. Takže v 34. minúte druhého polčasu Michalovce prehrávajú s Dunajskou Stredou 0-2. Cuestión es que este está fuera, que no está fuera, hermano. Que somos malos, pero el primer tiempo. No, digo este, que no somos malos, Thank you.
Nakopol taký, dá sa povedať, že šťastný gól a mali to foto vo svojich rukách. Bohužiaľ, nedokázal sa s tým nič spraviť a skončilo to tak, ako skončilo. Kira, poďte na Facebooku. Na Bratovú. Idem. Poďte, prísma technika, výborná, paráda. Pomôžte, pán Deli. Super bol asi, dostalo 2-0 a 16, ale padli nám 2 góly. Registrujete tú situáciu, že po 8 mesiacoch ste doma prehrali do nich? No nie, to je pre mňa, nesledujem to. Nedá sa stále vyhrávať, ale tento zápas sa dal zvládne. To mohlo byť po prvom počase doma, ale taký fotbal, že pobýva niekedy reklamu, kedy nie a teraz mám to zopetrieť. Oproti poháru ste robili, hádam, 6-7 zostáv, teda zmien. Ako ich zhodnotí teraz? Tak ten prvý polčas podali chlapci dobrý výkon, fyzicky zvládali sme to, všetko bolo OK. Fotbal je o gólo, my sme ho nedali. Preto ten druhý polčas super šťastný gól vyšiel do vedenia, my sme už potom som niečo dobrý. Ale prišiel jedna kričko, dali na už. Takže vyľutujete, že ste to tak povenili? Nie, na to sú kadry, sú hráči, chceme vidieť aj ostatných hráčov, ten výkon bol slušný, samozrejme aj tie kritériá musia byť trošku vyššie, ale nahrávam to po pravidelných tých hráčov, takže toto OK. Ďakujem. Takže už to bolo o inom, som rád, že sme vyhrali. Ďakujem pekne. Za málo. Mi sa páči. Za málo. Čakaj. Čau. Ako, dobre? Paráda. Výborná deň. Zemlí! Zemlí! Tak nechajme tam srdce!